Čau, ja mám na kamer ďalšieho videa na hru Minecraft. A je to ten Minecraft, hardcoreový Minecraft. Čiže pokračujeme ďalej a tak. My sme si v minulom dieli hovorili, že budeme dokončovať strechu, budeme vylepšovať domček a urobíme si strechu, peknú strechu. Tak, odtedy, čo som odišiel, a nechal som to v takom stave, jak to bolo predtým. Čiže, jak sme to dokončili. Jak to dostávam, tak sa bolo. Tak ľudia, takto vyzerá naša dokončená práca. Tak, okolo som späť. Tak ľudia, som späť. Chodili mi tu bratia a do dokým som tu prišiel, už je aj noc. Čiže dúfam, že vám nehučalo takto také maličké detičky, viete. Tak, vyspíme sa, už je aj pekná noc a ide do ďalšieho dňa. A dneska som si pre vás pripravil, že by sme tuto nechali domom. Trošku ho tu podkopali a išli by sme krásne vonku ťažiť náš osudný deň. A skončila nám sekerka, čo už je zlé. Musíme si urobiť ďalšiu novú. Takže na miesto sekerky som urobil krompáč. Čiže minul som viacej dreva, jak som chcel. Tak dúfam, že to nevadí, že však dreva je dosť, naťažíme si ho. Len s obavami. To si zaujímavé, lebo tuto nie je nič takého rúžneho. Áno, rúžneho. Áno, tuto. Tuto už je to dačo, tam už to dačo, tam už je. Čiže tu je šlep. No, tak to bude ťažšie, než som si myslel. Čiže to si už môžeme zničiť. Viete čo? A prečo to ničím sekerou, či krompáčom, či čím? Dobre, tu je seker, kos, nejak to niečím. Ježiš. Veľa roboty s tým. Dobre, zistil som, že to musím nechať tak, jak to je. Lebo kto vie. Tak. Zase tie lagy hnusné, možno už sú, určite sú už od začiatku. Ja som debil, prečo som zjedol toto posledné jablčko, že som našiel na strome. Som si mohol na to ochotiť koníka. Tak, vrátim sa, jak budú doly, aspoň nejaké vykopané. Takže našiel som našu starú kopačku, tam sme kopali toto, ten koul. A tu si urobíme také schodíky dole. A toto môžeme pokračovať ďalej. Čiže môžeme používať ďalej gamerovou statikou alebo gamerovou neviem, jak to nazvať, gamerovou statikou prosto. Nejak ma to nenapadá. Ináč. Tak, trošku som to dokopal. Dokopal som sa tak, jak ja môžem, lebo došli mi točky, tuto hnedka. Čiže túto hnedka budem kopať rovno a uvidíme, našiel som uhlie, čiže nestratili sme sa, kopíme ďalej. Tak, vykopíme sa to uhlie. A tu je veľa uhlia. Tak to krásne. Zájdem tu doprava, jak tu je, budem pokračovať podľa toho uhlia. Schody budeme mať trošku z uhlia, ale tak takto, urobíme si nejaké svetielko do nášho doma. Takto, nejaké svetielko za 5 točí, čiže 16 točí, ale je to trošku lepké, tak mám zaspínam myšku. Tak, ok. Nic som nestopol. A pokračujeme ďalej. Tak, to si uhlie, krásne. Naše čarné zlato.
slovenské zlato. Aké je slovenské zlato? Čierne, lebo sme čierni. Máme veľa ciganov. Boli sme na jednej túre s rodičmi a tam jeden taký, čo vyprával o také bajky o týchto a povedal jednu srandu, že viete prečo nemáme radi čiernych bocianov? Alebo nosia tu cigánov. To je jasný rasizmus, ale tak OK, áno, dobre, že som si spravil nový krompáč a ináč, sorry za rasizmus a je to hlúpy vtip, taký sumársky vtip. Ale žiadne železo, taký jak nájdem železo, tak sa vám vrátiť. Pozrite sa poriadne na súradnice a potom povedzte, že ako som dlho kopal. Ty kokos. To je veľmi veľa. Tak. Oh shit. Oh. Wow. Tan. Prečo len 11 FPS? Strašne málo. Dobre. Tretí deň v hardcore. Dobre, jak nájdem železo, ozvem sa vám. Už to hovorím po druhé. Well done, našli sme to. Železko, oželezilo si sám. Máme 1, 2, 3. Ho. Ty si zlaté teraz, pekné železo, krásne. Jejda. Wow, ďalšie železo. Ty kokos. Wow. Pekne. Hurá, konečne. Aspoň dačo. Tak dáme si súťaž. Koľkokrát poviem, že železo, okrem toho, tak napijete sa, alebo že ideme na železo, alebo železo, tak sa napijete, OK? Čiže sme pri bedroku, kokos. Že rešpekt, brácho. Musel som si urobiť ďalšie to mi vážnisko. Musel som si urobiť ďalšie 2 krompačiky, lebo pán Jusko, no tak dobre, viete, jak sa volám, máte to jedno, toto je jedno. Čiže pán Gamer si tu rozhodol, že však dobre, vyťažím všetko krompáč. Ide mi len o dobré suroviny. Ale jak to tu je, jak to je možné, že tu nie sú žiadne pečerky? Toto je mierumilovné. Ťažká, no, vidíte, ťažká. Alebo ťažká. To je nejak ťažká, dobre, mám to po slovensky, som sa to prečítal, vidíte, aký som zlý čítač. Neviem čítať. To som to prečítal, spravedlňujem sa. Kokos. Wow! Ty vole! Krásne. Krásne človeče. Diamantíky, jak majú byť. Ty vole. Sa zoserem. Ja si to idem hnedka kokos. 1, 2, 3, 4, 5 diamantov. Ja si to hnedka vypečem. Toto. Potom si crafting vypečem, mám na 6 drevo. Ty vole! Yes! Tak toto je... ešte redstone, všetko možné. Tak, piecka, rýchle, 3 železa. Čo tam dám toto? Yes! Ja som šťastný, čo si z toho vytvoríme? Vole. Wow. No ja si to odložím. Abo.